I hneď po prvej návšteve som vedela, že som v správnych rukách, keďže pani doktorka bola veľmi profesionálna a veľmi odborná. Volám sa Lenka Beňová a v starostlivosti ambulancie Hric som približne 1,5 roka. Ambulanciu som oslovila na základe pozitívnych referencií a informácií dostupných na internete. Môj prvý kontakt s ambulanciou si veľmi dobre pamätám, keďže som potrebovala akútne ošetrenie. Kontaktovala som ambulanciu s požiadavkou o termín a bola som veľmi príjemne prekvapená, keď ešte v daný deň ma kontaktovala pani doktorka a poskytla mi termín v následujúci pracovný deň. Rada by som podotkla, že táto komunikácia prebiehala cez víkend, čo si myslím, že je veľmi špecifický a nadštandardný prístup k pacientovi. Po vstupe do ambulancie som bola príjemne prekvapená prostredím a nadštandardným vybavením a taktiež prozákazníckym prístupom celého tímu. Rada by som vyzdvihla to, že všetky ošetrenia prebehli v komfortnej a bezbolestnej miere a taktiež to, že mi boli častokrát poskytnuté neskoré večerné termíny, čo mi maximálne vyhovovalo pri mojej práci a pri mojom pracovnom nasadení. Osobne si veľmi vážim možnosť byť pacientom ambulancie Hric a odporúčam túto ambulanciu všetkým tým, ktorých nielen trápia zubné problémy, ale aj tým, ktorí dbajú na prevenciu.